Boom, čau ti tady Gogo a vítám vás na Forkems. Gogo tu bohužel není, tak tady máte za mě, za něj za. On je taky zlatý, on se snažil rozprávět po slovensky ještě. Vlastně, já jsem tu není, oh shit. Tak čaute, vítam vás na Forkems, akože dobré. Ja nie som priteplený, ale musím takto rozprávať, lebo kopírujem Goga, áno, kopírujem jeho štýl. Dobre, takže dneska tu vidíte týchto všetkých úžasných ľudí. Aj, áno, pome! Takže je tu dobre. Kámo, nerob s tým toto, lebo. Myslí na to, aby diváci nekrcali. Dobre. Je tu super zábava, úžasný kolektív tu je. Doporučujem všetkým, aby sem prišli. No, ukáž to ešte raz. Ďakujem. Si tu robíme taký kurz random vlogovania. Aspoň vidím, aký máte názor na mňa. Čaute ty Gogo. Ja nie som teplý, ale Ja tak snad nevyzerám, ľudia, no dobre, nevadí. Práve teraz nám skončila prednáška, tu s tomu sme mali prednášku. Ja sa tu roztopím, tak oni furt iba jasajú, to je super. To taký bol furt, každý deň. Práve som sa osprchoval. Spláchol som záchod. Tak tu je šanca, aby si ľudia za random vlogovali. Má ešte niekto zájem si vyskúšať vlog? Toto je náhodou dosť zaujímavé pre ľudí, čo sledujú toto video, pretože vidia, že aké to je, keď niekto random vloguje prvýkrát. Ten zážitok, že keď ešte nezvyknutý na to sa rozprávať s telefónom. Ako keby som nemal kamarátov. Ty môj jediný kamarát. Čau. Tak si to môžete ešte niekto vyskúšať. Kto má zájem? Ja! Nehambite sa! Pozdravte mamu. Čau, mami. Gogo a tady je úžasný práci. A tady je Šimon. A teď si to vezme. Tady pan Span. Takže dobrý den, já jsem Gogo, ano. Gogo, Gogo se nestane zdravil. Jo, aha. Takže Gogo se nedostavil, je to úplně špatná událost. Ty plouš. Dobře, tak Gogo je tam. Toto je sranda, že vidíte, že koľko za tým je, lebo keď si to zoberete a nesústredíte sa, snažíte sa iba rozprávať, tak niekto to natáča takto, niekto s tým robí toto a musíte mysleť na to, aby to bolo divákovi pohodlné pozerať, že aby to nebolo roztrasené, aby tam bolo zabraté aj vás, aby to bolo zaujímavé. Čo, jak sa voláš? Karel. Gott. Mein Gott! Das ist unglaublich. Tak. Ochutnávku čoho? Čo mám zaspievať pre pár? Ne. Ja nechcem strapniť. Ja nechcem pokaziť umenie vášho najlepšieho speváka. Tak keď tu spieva slovenskou hymnou, tak třeba to taký vynecuje. Ježišmaja. Tak čo od Gota, čo od Gota? To sladké. No počkaj. Kto naspieval? Sladké máme nic. To není God, že? Ja sa v tom strácam. To nevadí. Viem, kto naspieval čo tiebe. To je zase na... Vibra? Oh baby! Baby, baby! To ne. Ktorú sme mali? Toho Nutella. Čo sme tam spiali, kámo? Fucking random, fucking vôbec, fucking Nutella, fucking smusa. Mňa nechcete počuť. Tak dnes... Asi tak vyzerá rap god. No, tak dneska nás čaká ešte prednáška o natáčaní. Ja vás, keďže tu není Adobe Premiere a smusa už vás učil editovať, aké to bolo? Výborné! Tak ja budem učiť, ideme spraviť scenár a skúsime urobiť nejaký short film. Čo? Ja som na YouTube! Čau, Čeďo! No! Čau, Čeďo!
ahoj tetín pes, ktorý má mačku vlastní myš a toho jeho matka je super. Ahoj! To jsou také konexie. No. You famous, you super famous and you superstar. OK. Tak toto asi ukončíme, ideme robiť prednášku o písaní scenáru. Tak sa majte, tak toto vyzerá na táboroch, ty čo tu nejste, prichádzate oveľa. Aj keď máte 60 rokov, tábory sú ideálna vec. OK, ideme všetci spraviť pláša, čo by na to spolu. Pripravení? 3, 2, 1. Ja neviem už, ja neviem.